Vy ste vraveli aj o tom Trumpovi, že v podstate vy ste není až taký moc šťastný, že jeden sa tam dostal. Nie, pretože ja som napísal túto knihu, počkajte, ako sa to volá. Nemám ju tu, vidíte, tu som zabudol. Svetová vojna roku 2025. To sme sa rozprávali už minule o tom. No. Tam píšem v tej knihe, že teda atomová vojna vznikne v lete roku 2025 medzi 15. a 20. augustom a vznikne v Sýrii. Áno. Prečo? Ja som to nevedel vtedy, prečo v Sýrii. Ale teraz, ako boli tie voľby, no tak Trump, on je veľký zastanca, podporovateľ Izraela. A Izrael chce vojnu s Iránom. Ano? No a Irán zasa podporujú Rusy. Áno. A Rusi majú v Sýrii vojenské základne. Takže ak Američania s Izraelom napadnú ruské základne v Sýrii, tak Rusko sa bude brániť a ako píšem v tej knihe, sebaobrane prvé zaútočí atomovými zbraňami a do 24 hodín zničí definitívne západnú civilizáciu. A kde zaútočí v Sýrii alebo zaútočí na celý západ, na západ? Kompletne na celý západ. Ale aký by to malo zmysel, veď akože čo, zničíme si Zem, aby sme čo? Aby tu už nikto neostal? Počúvajte, bude zasa 2 roky atomová zima, aj ako v roku 1816, áno. Bude hladomor, vymrie plno ľudí, ktorí nebudú mať potraviny. Ináč Čína napríklad buduje veľké sklady potravín. Oni sú na 2 roky chcú mať zásoby potravín. Toto je veľká halúza, že už tu niekde pri roku a niečo, že už majú zásoby potravín na rok a niečo. Toto som zachytil už dávnejšie. Tak. A Rusi robia to isté. Hej? Pripravujú vojnu. Pozrite sa, Putin normálne on to pripravuje. Hej? Pamätáte sa, ako Ukrajinci potopili v Čiernom mori ruský krížnik Moskva, áno? Vorovská loď, že vraj 900 miliónov a škoda, aj dolárov, ale samozrejme ľudia, ktorí tam zomreli. A teraz som bol zvedavý Putin, ako bude reagovať. Pozeral som na ňom do očí v televízii. Putin, tak som to videl ja, ostatní to nevideli. Putin sa usmieval. On bol spokojný, že mu potopili loď vojenskú. A prečo sa usmieval? Ja som to videl ja tak. Ostatní to tak nevideli, viem. Prečo sa podľa mňa usmieval? Mne to potom došlo behom niekoľkých minút. Som bol šokovaný, však on sa usmieval, on je spokojný, že mu potopili krížnik Moskva. Viete prečo? Putin chce nasrať Rusov. Rusi sú proti vojne. Áno, každý národ normálny je proti vojne. Putin chce nasrať tých Rusov, aby súhlasili s atomovou vojnou. Putin sa chce pomstiť za Veľkú Tartáriu. Za zničenie Veľkej Tartárie. A prečo sa ide západnému svetu, keď tvrdíte, pretože že to Západ zničil Západ, ale pozor. To bolo na podporu západnej civilizácie, západnej haploskupiny R1b. Áno. A určite o tom vedeli aj Vatikán, je do toho zapletený, aj Rothschildovci a ďalší. Všetko to boli s ich súhlasom. Áno. Takže môj názor je celkovo, ako čo vidím Putin, však Putin on neustále nebojuje na tej Ukrajine. On neustále necháva, aby Ukrajinci a Západ zabíjali Rusov. Áno? No on neustále tých Rusov nasýra. Takže reálne si myslíte, že aká je percentuálna pravdepodobnosť, že príde k atomovým útokom z nejakej strany? No to neviem, viete, ako ja som tam napísal, že to bude s pravdepodobnosťou 80-90%. 80-90%. No, ja neviem, ale však vidíte, ako sa to vyvíja. No uvidíme, že čo spraví ten Trump, ale akože vieme, že Kanada napríklad tlačí na to, aby mohla Ukrajina používať zbrane dlhého doletu. Američania odsúhlasili, že dostanú tie prislúbené peniaze ešte predtým, než bude on inaugurovaný na tú Ukrajinu. Tie peniaze prídu. No, potom zoberte si, aké zbranie vyrába Rusko. No, Rusko nevyrába ani ten tank Armata, ani žiadne nejaké nové zbranie. Oni len ten elektronický boj zlepšujú, rakety zlepšujú, dróny vylepšujú. A že vraj rozpočet Ruska na zbrojenie ide 30% rozpočtu ide na zbrojenie. A tak čo teda vyrábajú? Tak vyrábajú atomové zbranie a rakety jednoznačne. No otázka je teraz, že... Oni tam nič nevyrábajú iné. Že je zvláštne, že prešla
Rusko prešlo na vojnovú ekonomiku a už vieme, že počas druhej svetovej vojny sme to videli, že ak sa toto stane, príde k rozšíreniu konfliktu, lebo inak sa nedá zachrániť. Kebyže teraz príde k zmieru, tak Rusko by malo obrovský problém transformovať zase svoju ekonomiku na spotrebnú ekonomiku a to bude asi... No ale toto mňa fascinuje práve, že jak ste to vypovedal, že v podstate toto všetko znanie on má a jednoducho toto bude vlastne pomsta za to, že oni zlikvidovali naše dejiny a nás sa snažili v podstate vymazať už niekoľkokrát. A ten hlavný bod vymazania bola tá veľká vojna v podstate, kedy chceli zlikvidovať nás. No A teraz proste sa to tak vyvinulo celé, že nejaká časť sa vyvíjala, nejaká časť stále bola niekde pevne držala tú svoju pozíciu a teraz sa proste príde iba k odplate. No ale nemôže prísť iba k odplate, lebo vtedy vidíš, Tartaria údajne nemala atomové zbranie, lenže teraz majú obidve strany atomové zbranie, takže príde k totálnemu zničeniu. No, ešte poviem takto. My nevieme, aké majú Rusi zbranie. Nevieme ani, aké Američania majú zbranie. Nevieme ani ako Američania, ale vieme, 2 roky predtým, ako začala tá špeciálna vojenská operácia, teda vojna na Ukrajine, tak som čítal na internete počet atomových hlavíc. Američania majú strategických hlavíc 2500, Rusi 2900, Čína napríklad len 300. Dokopy sa hovoril niekde okolo 12 000 zbraní atomových malo byť. Ale ešte v 90. rokoch ich údajne bolo cez 50 000. Neviem. Ďalej, taktických hlavíc mali Američania a NATO, celé NATO 300 a Rusi mali v tom čase 3000. Už v tom čase. Môj názor, že Rusi masívne zbroja, vyrábajú rakety, ktoré nebude ľahké zostreliť a z kombinácii s taktickými atomovými hlavicami. Áno? Strategické hlavice použijú len na také globálne zničenie, ale vojenské základne veľké a tak ďalej budú ničené taktickými hlavicami. Áno? Ako hovorím, 30% rozpočtu ide na armádu a oni nič nevyrábajú. No však tam nevidím nič. Ani lietadla poriadne nevyrábajú. No ale tvária sa, že tanky, veď výroba z tankov by mala byť údajne jeden za 2 dní. Oni tam majú uskladnených 20 000 starých tankov a tie len modernizujú. A tie len modernizujú, železo všetko zostáva. Tam len namentujú niečo nového a používajú staré tanky. Nič nové nevyrábajú. No tak čo teda vyrábajú? No určite niečo, aj do nových technológií dávajú veľa. Niečo, čo nevieme. No ja len dúfam, že ak existujú mimozemšťania, nedovolia niečo takéto, aby sme sa tu navzájom zničili atomovými zbraniami. A prečo mimozemšťania zničili Veľkú Tartariu v roku 1816? Ja neviem, či to tak bolo, ale ak to tak bolo, tak potom im akože na nás asi veľmi nezáleží. Presne tak. Zničili, vyslovene sa zamerali na genetiku R1A. Ťažko ovládateľná? Schopnejšia ako R1B, pretože R1A je morálna, R1B je nemorálna. Áno? No ale akú logiku by to malo, že chcem amorálnu masu, ktorá čo akože ľahko bude ovládateľná, bude robiť čokoľvek im povieme? Neviem. Neviem ani ja, ale tak to robili. Skrátka to môže byť len jedna veľká show. Teraz troška pomôžeme týmto, uvidíme, čo z nich bude o pár rokov. A zistili, čo z nich je. Samý debil. Debil, buzerant a blázon. Lebo ako... To teraz v západnom svete je takto. Veď to všetci vidíme a je to v podstate úplne zjavné, veď sa oni o tom netaja rozprávať, dokonca na politických úrovniach a rôznych iných úrovniach, filmových, už nových filmov, rozprávok a knížok pre deti, kde už ukazujú také veci, že to už normálnemu človekovi sa zastaví rozum, že čo si sa už naozaj zbláznili všetci. Takže oni sa nezbláznili, oni sú blázni. Tak, presne tak. A toto sa podľa mňa stalo a teraz sa to otočí naspäť, že tá morálna hodnota zahltí túto špinu spod nechtu. Zoberte si, ako chcete odstrániť, ja teda som proti vojne tiež. Ja by som nezabil ani zajaca, tak poviem, alebo sliepku. No, ale ako chcete riešiť tie obrovské problémy, ktoré tu vznikli kvôli západnej civilizácii? To západná civilizácia spôsobila.
Hej? Západ. Miliarda islamistov, z ktorých je 60% poškodených geneticky tým, že sa krížili bratranci so sestrnicami. Áno. Behajú po Európe. V Indii tým cigánom hovoria nedotknutelný. Áno? Kastový systém. Kastový systém, ale je tam už tých nedotknutelných koľko? Miliarda? Alebo 1,5 miliardy? 1,2 hovoria, no. 1,2, dobré. A tých nedotknutelných, tých poškodených, ktorí majú bežne 7 detí a viac, hej, ktorí sa množia, teda oni majú ako cigáni. Hej. To sú naši cigáni, to je to isté. Hej. No, ako to chcete riešiť? Ja neviem. Ja navrhujem v tých mojich knihách, že riešiť takým spôsobom, že vylepšovať tú genetiku. Že musí vládnuť v tom štáte, hierarchický mocenský systém a musí uprednostňovať šľachtenie človeka. To znamená, keď šľachtíte psov a kone, tak je možné šľachtiť aj ľudí. To znamená, nebudú sa množiť poškodená genetika, ale toto sú akože veľmi kontroverzné názory, akože eugenika vždy bola odsudzovaná, ale je pravda, že väčšina inteligentných a vysokointeligentných ľudí, ktorí ovládali svet, boli za ňu. No, aj Tesla to tvrdil. Ja neviem, ako to chcete riešiť, pretože v stredoveku že vraj bolo tak, že keď šľachtic že sa vydávala nejaká poddaná, tak prvú noc s tou poddanou mal šľachtic. Prvej noci. Presne tak. To znamená, oni toho zdôvodňovali tak, že vylepšovali tú genetiku toho národa. Aha. Áno? Ja neviem, tam treba posúdiť, či ten šľachtic nebol debilný náhodou. No, ešte nepoškodil ešte tú genetiku. Práve toto, jak máme dneska takých šľachticov. No. Takže ešte sa vrátim naspäť, teda, sú obrovské problémy. A oni tie problémy neriešia.